Priradenie grafického tlačidla na rýchle spustenie makra. Kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť. V otvorenej robotovej ponuke sa presuniem na položku Panel s nástrojmi a v ďalšom norenom okne potvrdím položku Prispôsobiť. V dialogovom okne Prispôsobiť si vyhľadám v nastavovacom ušku Príkazy kategóriu Makra. V pravej časti dialog okna Prispôsobiť v okne Príkazy uchopím do ľavého tlačítka myšky tlačidlo Vlastné a pustím v niektorom paneli nástrojov a zavriem dialogové okno Prispôsobiť. Ak na to tlačítko kliknem, program mi ponúkne možnosť priradenie makra k tomuto tlačidlu. Mám zatiaľ vytvorené iba jedno makro, kreslenie tabulky, a to priradím k tomuto tlačidlu kliknutím. Po potvrdení na OK mám tlačidlo k dispozícii na kreslenie tabulky pomocou tohto makra. Kliknem na tlačidlo a tabulka sa nakreslí veľmi rýchlo.